Milí priatelia, srdečne vás pozdravujem z námestia svätého Petra. Je večer, je tu veľa ľudí a na tabuliach svietí pozvánka svätého Otca pre ľudí, aby sa v noci zo soboty na nedeľu prišli kláňať Ježišovi v Eucharistii. To znamená, aby prišli na eucharistickú adoráciu. My v týchto dňoch veľa myslíme na tých, ktorí nás predišli do večnosti, ktorí zomreli. Veľa myslíme na tých, ktorí zomreli vo svetosti, v povesti svetosti, pretože žili na tomto svete plnosť lásky a k tomu ešte aj hrdinsky. To znamená, sa plne nasadzovali v láske pre druhých ľudí, ako to od nás chce Ježiš. Koniec koncov aj ľudia v evanjeliu tejto nedele sa Ježiša pýtajú, ktoré je prvé prikázanie, a Ježiš odpovedá, no prvé prikázanie, zásadné prikázanie, ktoré je prikázaním všetkých ostatných prikázaní, je prikázanie lásky k Bohu a prikázanie lásky k človeku. Samozrejme, nemyslí sa tu na prázdne slová, na prázdne sľuby, na projekty, plány a tak ďalej, ale na živý dotyk s praxou, čo znamená na lásku, ktorá sa realizuje v každodennej komunikácii s kýmkoľvek. Pretože žijeme v dobe, keď sme v kríze lásky, najmä voči tým, ktorí majú iný názor ako my. My môžeme samozrejme vyjadriť opačný názor, my môžeme samozrejme vyjadriť veľmi jednoznačné stanovisko v mnohých hodnotových veciach, ale nikdy pritom nesmieme stratiť lásku, tak ako nám to hovorí Ježiš. Milovať Boha a milovať ľudí. Nie je možné milovať ľudí bez toho, aby sme nemilovali Boha, aby sme z Neho nečerpali lásku, aby sme nečerpali z Ježiša tú lásku, ktorý sa ešte aj na kríži modlí za tých, ktorí ho ukrižovali. Teda jeho láska je odpúšťajúca, zásadne odpúšťajúca. Hovorí, že odpúšťať treba nie len veľakrát, 7-krát, ale vždy 77 krát. Prvou obeťou hnevu nie je ten, na koho sa hneváme, ale ten, kto sa hnevá. A preto dosah lásky, ktorá odpúšťa, je obrovský aj na samotného človeka, ktorý by mal sklon sa hnevať. Ježiš nás pozýva, aby sme ho prijímali v živom chlebe, a nástupca svätého Petra, pápež František, nás pozýva, aby sme sa Ježišovi eucharistickému kláňali. Keď sa kláňame Ježišovi v Eucharistii, sme ako tí, ktorí ho stretávali pred 2000 rokmi, aj my ho stretávame, on nás vidí, miluje, preniká a dokonale pozná svojim milosrdným pohľadom. On nie je kontrolór, on nie je policajt, on nie je revízor, ale ten, ktorý ten potenciál svetosti, ktorý je v každom jednom z nás, chce, aby vykvitol, aby vyžiaril a aby bol darom pre naše okolie. Veľmi veľa môžeme načerpať vtedy, keď sa kláňame Ježišovi, ktorý prichádza ako chlieb z neba, a samozrejme veľmi veľa načerpávame vtedy, keď Ježiša prijímame v Eucharistii na svätej omši. Lebo tým sa posväcujeme a keď budeme zomierať, keď budeme poslednýkrát vydychovať na tejto zemi, keď by to bol prvý nádych novorodencov večného života, pretože ten, kto žije a snaží sa žiť a zápasí, aby bojoval s tým, so svojím egoizmom a žil lásku na tejto zemi, tá láska bude preukazom do neba. A stojí za to urobiť naozaj všetko.